Chlapci, Bex. Ľudia, tak dneska som bol s notárom, OK? Bex. Vieš, čo mi povedala notárka, OK? Notár cedula, notárka, hej. Došiel som s dokumentom a s vecami, čo potrebujem na tie dane americké, že čo mám potrebovať do Texasu. Že prosím vás, potrebujem overiť tieto dokumenty o pravosti. Potrebujem preukázať, že sú práve. Môžete mi dať pečiatku, prosím vás? Zaplatím vám za to. Lebo to stojí poplatok, neviem koľko, 12 € či koľko. A ona, že musím si to nechať preložiť. Ja hovorím, že ale ja to posielam do Texasu, do Austinu, proste to posielam a musí to byť po anglicky. Ona, že nemôže, ona nevie, čo to je, ona potrebuje preložiť. A ja hovorím, že ona mi môže dať razítko proste na preložený dokument. A ja hovorím, že ale ja to posielam do Texasu a musí to byť po anglicky. A ona, že ju to nezaujíma. Že ona proste potvrdí len slovenský doklad, že ona to má v píči. A ja, že čo ti jebe? Takže si predstav, že ona mi potvrdí len, keď to preložím do slovenčiny. A ja hovorím, že a keď vám donesem ten istý papier, alebo keď vám to preložím ja tu, že vám to porozprávam, čo to je, nie. A keď vám donesem preložený papier, že obidva budú vypadať presne rovnako, presný počet znakov pomaly, tých rovnako budú vypadať, potvrdíte mi obidva? Nie. A hovorím, tak ako môžem žiadať o neplatenie amerických daní? Ako mňa skoro odjebalo. To je kravaty kokot, ja som mal nervy ako kokot, chápeš, že som mal nervy ako kokot, chat. Fakt som mal nervy ako kokot. To bolo neskutočné, mňa skoro odjebalo, som neviem, čo bude za mapu. Ona povedala, že mi to proste nepodpíše, že mi to proste neone. To je pičový nabek za kokot, že? To je jaký shit skurvený. Povedala, že jediné, čo mi môže, je prefotený pas. A ja hovorím, a môžete mi ho prefotiť? Nie. A prefotovala si nejaké papiere vedľa seba, tak zakladám na tú kopírku, že prefotovala, že to je. A hovorím, že môžete mi to, že môžete mi to prosím vás presvietiť, tak som na to kúkal. Nie. Hovorím, že aha. A že potrebujete to nejako špeciálne, alebo stačí kopírka, čo bude mať doma nejakú. Stačí taká. A tak sa kúkam na hen, tam je kopírka za... Nie, nemôže. Hovorím, že vám zaplatíme za ten papier, že nie.